Majo. Mohol by si prosím ťa Samkovi prebaliť plienku, potom ho nakojím. Samkovi? Samkovi rodinovi, tvojmu najmladšiemu synovi. Jasne. Prebal mu prosím ťa plienku, si na rade. Dobre. Ja ho potom nakojím, ak nezaspí. Ty čo robíš? Idem do lekárne Sankovi po plienky, ako si chcela. Ja som nechcela, aby si išiel kúpiť plienky, ale aby si mu prebalil plienku. Dobre. Koho mu prebali? Samka. Samka? Majo, to mi robíš na schválne, počuješ ako vrieska? Čo je za nekra sa mi trieska? Ešte nechaj tak idem ja, lebo ty si taký popletený, že by si ho ešte začal kojiť. Dobre.